Čaute, kamoši. Všimli ste si niekedy, že keď máte v izbe pavúka, tak on dokáže liesť aj po stene, aj visieť na strope. Niečo jak teraz ja. Teda, pokiaľ by to nebolo len kúzlo strihu, pretože my tu robíme s veľkými budžetmi a môžeme si dovoliť takéto kúzla. My tu radi robíme takéto vtípky. Ale o inom som chcel. Sú totiž to aj zvieratá, živočíchy, ktoré dokážu chodiť po vode. Bez toho, aby sa potopili. Výborný príklad je lovčík pobrežný alebo korčuliarka obyčajná. To sú tvory, ktoré svojimi nožičkami chodia po hladine vody. Čo za to môže? No to si vysvetlíme. Povrchové napätie. Každá látka je tvorená malými časticami, atómami. Atómy sa niekedy spoja a vytvoria molekuly. Tie na seba navzájom pôsobia silami. Keď si to predstavíš, je to, ako by sa medzi sebou držali za ruky. Taká molekulia rodinka na výlete. Vo vode sa držia za ruky silno a nepustia sa. A vo vzduchu o niečo slabšie. Molekula vody sa z každej strany drží ostatných molekúl vody a preto sú v rovnováhe. Sila ju sprevádza. Čo však molekula, ktorá je blízko hladiny vody? Zo spodnej strany ju silno držia molekuly vody, ale zhora ju slabšie držia molekuly vzduchu. Výsledkom je, že vzniká povrchové napätie a na hladine vody tak vzniká akoby tenká pružná blana. Na ňu dokážeme položiť napríklad kancelársku spinku, alebo mincu, alebo korčuliarku. Vďaka povrchovému napätiu majú bubliny z bublifuku tvar gule. Snažia sa mať čo najmenší povrch a to je práve guľový tvar. Predstav si, že na kruhovom rámiku je blana a v nej nitka zaviazaná do slučky. Keď vo vnútri slučky blanu pretrhneme, čo sa stane? Slučka sa roztiahne do kruhového tvaru. Je to kvôli povrchovému napätiu. Nitku z jednej strany silno ťahajú molekuly kvapaliny a z druhej strany oveľa slabšie molekuly vzduchu. Preto sa slučka roztiahne do všetkých strán a vytvorí krásny kruh. Poďme si to vyskúšať. Povrchové napätie je jav, ktorý vzniká na povrchu kvapaliny. Vzniká tam preto, lebo molekuly vody majú medzi sebou celkom pevnú väzbu. To sa nedá povedať o molekulách vody a vzduchu. Tam je tá väzba trochu slabšia a preto vzniká na hladine našej kvapaliny, v tomto prípade vody, povrchové napätie a teda aj taká pružná blanka, na ktorej napríklad korčuliarka, ktorú sme spomínali, vie korčulovať, ale my si to vyskúšame so spinkou, tá by sa tam mala udržať tiež. Poďme to skúsiť. Spinku máme tu. Ja použijem druhú spinku, aby som ju tam efektívne vložil, pretože pružná blanka je síce pružná, ale keď tam dám prst, tak celý tento jav pokazím, takže dávajte pozor, ako spinku do vody vkladáte. Ja si myslím, že takto to zvládnem. Áno. Sledujte. Môžete vidieť, že voda je akoby tak jemne zakrivená a nebudeme sa na tým opúšťať, nie je to žiadny zázrak, je to fyzikálny jav a ten my práve využijeme. Poďme na to pomaličky. Biblia by to opísala ako zázrak, ja hovorím povrchové napätie. Spinka sa pevne drží na našej pružnej blanke. Spiniek tu mám viac, sledujte to. Jedna, druhá a do tretice. Ukážem vám ešte niečo. Takisto to má čo robiť s povrchovým napätím. Budeme potrebovať striekačku, tu si naplníme vodou. A keď si ňou klapneme na našu misku, môžete vidieť, už aj teraz, ale počkajte. Aj teraz. Naša kvapka, naša kvapalina má guľovitý tvar. Je to preto, že na ňu pôsobí povrchové napätie, ktoré ju núti mať čo najmenší povrch. No a z geometrie vieme, že najmenší povrch je práve guľovitý. Čo má ešte guľovitý tvar? Guľový blesk a bubliny. Ešte stále nekončíme. Pokusov máme dnes až
Teraz som si pre vás pripravil ďalší dôkaz toho, aké je povrchové napätie skvelé. Mám tu plech s jarovou vodou, zmiešal som vodu a saponát, no a mám tu aj takéto vlastnoručne robené zariadenie, ktoré do mydlovej vody budeme namáčať. Keď to spravíme správne, tak môžete pozorovať, že sa tam vytvorí takáto mydlová blana. Šnúrka. O, áno. A teraz sledujte. To už som sa trošku jašil, ale pripadal som si jak superhrdina, ktorý prechádzal medzi časom a priestorom. V skutočnosti som len využíval šnúrku, ktorá bola natiahnutá vďaka povrchovému napätiu. Fyzika je krásna. Ďakujem pekne. A na záver, poriadne bubliny. Môžete použiť klasický bublifúk, ale ja mám takú vychytávku, pretože keď si do vody so saponátom pridáte ešte cukor, tie bubliny budú oveľa odolnejšie. Toto je môj tajný recept. 2 polievkové lyžice cukru. 1. 2. 4 polievkové lyžice vody. 1, 2, 3, 4 a 1 polievková lyžica saponátu. Rozmiešame. Počkáme, kým sa cukor úplne rozpustí. Toto už vyzerá dobre. Ja tu mám vyrobené ešte takéto drôtiky. Tie môžeme použiť namiesto bublifuku. A sledujte, napriek tomu, že tento má tvar trojuholníku a tento štvorca, tak bubliny budú stále, bublinami budú gulaté. Sledujte. Skoro, ale videli ste to tam. Znova. Krásna guľa. Guľa. Žiadna kocka. Guľa. No, ukážem vám to aj s trojuholníkom, keby mi náhodou neveríte. Na. Prekrásna. A opäť vidíte, povrchové napätie funguje. A je to guľa. Najmenší povrch. No ale mám tu aj takúto bublifukovú vychytávku a s ňou si ukážeme, aké sú tie bubliny naozaj odolné. Namočíme. Sledujte. Bum, bum, bum. Bam, bam. A kúkajte. Hop. Hop, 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 hop. Á! To je neuveriteľné, nie? Cukor posilnil bublinu a ja s ňou môžem teraz robiť takéto psie kusy. Schválne, koľko takýchto bublinových koníčkov spravíte vy? Mimochodom, pokiaľ budete tieto bubliny skúšať, ten cukor je dosť lepivý, takže robte to niekde, kde je dláška, poprípade vonku, pretože nechcete to mať úplne zaschnuté na koberci. Ale skúšajte to. Keď sa vám podarí ma prekonať, spravte fotku, pošlite e-mail, ja si to budem všetko čítať. No a všetky ostatné diely Supervedy nájdete už klasicky na webe v archíve RTVS. To je za mňa všetko. Čau. Jau. Zavolajte sanitku. To je za mňa všetko. Čaute.